U peršej časti najnovšieho vydania emisii Dobrý večer Vojvodino uvidíte našu glumicu Nadu Lendjer, ktorá u roku za nami dostala nahradu za najlepšiu glumicu na republičnej smotri. Zdohodneme vás, u kotrých predstavoch glumela i uvidíme, jak teraz preprowadzuje svoj čas. Każde dziecko ma prawo i potrebu za sigurnym i szczęśliwym domom. Na szczęście jest ľuďoch, ktorí porichtani prilápiť hevti deci, ktorí toto nemajú. U druhej časti emisii upoznáme vás so jednu takú hraniteľskú familiu. U predĺženiu štvrtkovej programy bude bešedy o kolonizácii vojvodianských valáloch po zakončeniu druhej svetovej vojny i o iskústvoch ľuďoch, ktorí boli časť z toho procesu, ktorý u značnej míry premenil etničnú sliku Vojvodiny. Dobrý večer Vojvodino na štvrtok na 20 hodín.